taká vytužená prvá pieseň, ale ja si myslím, že ľudia sa majú určite na čo tešiť. Vyberali sme z viacerých piesní, vyberali sme takú, ktorá sa snáď uchytí aj v rádiách a čoskoro ju budete môcť počuť. Čiže dneska ešte nie môžeme. Dnes ešte nie, ale čoskoro. A na tej platni, kedy to bude? Platňa sa takisto pripravuje, dátum alebo mesiac by som ešte asi nechcela moc približovať, náhodou by sa to nepodarilo, ale tiež sa na platni pracuje. Dominika, na svojej webovej stránke, čo som už prezradila tu na divákom, píšeš aj o tom, že od malička spievaš a tancuješ. Čo s tou tancou teraz? Tanec teraz budem musieť trošku zdokonalovať, keďže ma, myslím si, že už môžem povedať, prijali ma do jedného muzikálu, ktorý bude čoskoro na doskách divadla Heineken Tower Stage, takže budem sa určite musieť teraz zdokonalovať v tom tanci. Takže to, čo píšeš na webe, už sa stalo vlastne aj realitou, hej? Tvoj sen sa splňa. Pomaličky, istotne. Dobre, Dominika, prajeme ti veľa šťastia a počúvame tvoje pesne. Ďakujeme pekne. Ďakujeme aj ja.